To boli tajomní druidovia, ktorí sa stretávali hlboko v lesoch. Akú múdrosť niesli a s akými silami pracovali. Existujú ešte dnes a je možné objavovať ich učenie? Moje meno je Michaela a po viac ako 10 rokoch praktického štúdia druidských ciest vám prinášam učenie, ktoré môže rozšíriť váš pohľad na živú prírodu. Jej nádhera siaha omnoho ďalej, než vidia naše oči. Prírodné bytosti, portály, živlové sily alebo energetické miesta sú len niektoré z neobyčajných javov, ktoré môžeme v krajine objaviť, ak o nich niečo tušíme. Dávni druidovia, ktorých poznáme predovšetkým ako kňazov, liečiteľov a učiteľov, pracovali práve s týmito silami. A aj v dnešnej dobe je možné spoznávať túto cestu novým, sviežim a aktualizovaným spôsobom. Prepájanie starého a nového, úcta k posvetnosti zeme a úprimné zdieľanie praktických skúseností s druidstvom je to, čo nájdete v učení Úvod do druidského sveta. V tomto online kurze sa zoznámime s čarom dávnej druidskej tradície. Predstavíme si mnohé možnosti energetickej práce so silami prírody, s jej energetickými miestami a tiež možnosti kontaktu s prírodnými bytosťami. Ako môžeme osloviť bytosti lesnej bystriny, či im obdarovať vílu a ako zistíme, že sme nejakým bytostiam vstúpili na ich územie. To všetko a omnoho viac sa spolu môžeme naučiť. Na rovinu vám prinesiem aj témy, o ktorých sa v druidských školách väčšinou jasne nehovorí, no vnímam ich ako dôležitú súčasť cesty, ktorú treba pomenovať. Od témy mimozemských bytostí, cez sexuálne aspekty druidstva, po riziká energetickej práce v krajine. Viac o konkrétnych kapitolách, ktorým sa budeme venovať, nájdete na webovej stránke hajdruidskejmúdrosti.sk. Viem, že nie každý má možnosť stráviť predĺžený víkend na seminári alebo venovať na rozličné kurzy stovky eur. Preto vám prinášam jedinečné online druidské učenie, ktoré si môžete užiť vo svojom domácom pohodlí takým tempom, aké je pre vás príjemné. Mystické aj praktické druidské témy sú tu teraz pre vás v krásnej umelecky spracovanej podobe za podmienok, ktoré sú dostupné pre všetkých. Odomknite s nami nové možnosti svojho vnímania a objavujte čarovný svet mnohorozmernej prírody. Tento kurz je vhodný pre začiatočníkov, aj pre pokročilých objaviteľov prírodných mystérií a aj pre ľudí, ktorí o týchto veciach zatiaľ vôbec nič netušia, no radi by na nejaký čas vystúpili z obyčajnej bežnej reality. Druidovia sú ľudia, ktorí dokážu stáť v prechodovom priestore medzi svetmi, medzi dimenziami, časovými obdobiami a polaritami. Čo všetko to môže znamenať a aký význam majú tieto kvality v súčasnej dobe? Bude mi cťou podeliť sa s vami o toto poznanie a privítať vás v neobyčajnom priestore plnom inšpirácií. Online druidské učenie Úvod do druidského sveta nájdete na webových stránkach hajdruidskejmúdrosti.sk. Link sa nachádza v popise tohto videa alebo v komentároch. Teším sa na vás.